Moja diskotéka nemôže zostať bez vedúceho. Čože? Hovorím, že moja diskotéka nemôže ostať dlho bez vedúceho, chápeš? Viac menej áno, áno, pane. Napadlo mi, že by si ma mohol na čas zastúpiť. Mám šéfovať na diskotéke. Viem, že to znie šialené, ale mohol by si napríklad požiadať Ramona, aby ti s tým pomohol. Áno, áno, iste, veľmi pekne vám ďakujem, pane. A ten pán, čo stojí za tebou? Čože? Ten pán, čo stojí za tebou, má písomnosti, ktoré z teba urobia môjho zástupcu. Srdečná vďaka, pane. Som vám nesmierne zaviazaný za vašu dôveru. Nie za čo. A ako šéf? Čože? Hovorím, že ako šéf. Budeš tvrdo pracovať. Ha? Budem tvrdý k sebe aj k ostatným. Áno, vy ste, pane, vy ste ako môj otec. Tatuško. Čo sa stalo Rysovi? Vyletel odtiaľ to ako namydlený blesk. Nič zvláštne, vypili sme si kávu. Musím ti povedať niečo veľmi dôležité. A čo? A závažné. Dôležité? Predstav si. Pustila som toho šoféra. Nachytala som ich, ako sa boskávali. Čože? Zbláznila si sa? Á, ty tomu nerozumieš, ocko, prosím. Veľmi dobre tomu rozumiem, ja ho zabijem. Á, preboha, robíte zbytočný rozruch. Chcela som si len niečo overiť. A čo si si chcela overiť? Či som už vyliečená. Vyliečená? Jasné, ocko, ty nechápeš, že som sa zbláznila, čo? Zamilovať sa do šoféra. Takže som si to chcela overiť. Pustila som ho, poboskala. A vôbec nič som necítila. Aha. Vôbec nič si necítila? Iba hnus, mama. Hnus? Áno, hnus. Môžete pokojne spávať, už som úplne v poriadku. Bože, bol to iba zákerný vírus. Nie, nič mi nie je, ocko. Naozaj vôbec nič. Prestaň už konečne klamať, dcérka. Ty si myslíš, že neviem, čo ti Ivo urobil? To preca nie je tvoja vec. Ako to, že nie? Prosím ťa, veď sa na seba pozri. Si pre toho darebáka úplne na mne. Ocko, prestaň. Ja by som... Ocko, prosím ťa, pochop. Chcem byť teraz sama. Ako mám prestať? Vieš ty vôbec, že ťa Ivo podvádza s akousi slúštičkou? Klebety ma nezaujímajú. To nie sú nejaké klebety, to je urážka mojej céry. Ale nerob si starosti, ja sa už o to postarám. Nie, ocko, prosím ťa, nemiešaj sa do toho. Prečo nie? Nikomu nedovolím, aby sa ti takto vysmieval. Ocko, toto je predsa môj život. O svoju lásku budem bojovať sama, rozumieš? O lásku? Áno. Nech ide do čerta! Už sa s ním nikdy nestretneš. Nie, ocko, ničomu nerozumieš. Ak iba už nikdy neuvidím, určite umriem. Máma rada! Nemáma rada? Máma rada! Nemáma rada? Rada. Práve vás, rada, práve vás. No, teda... Čo tu pre Boha robíte? Ramon, teda vystrašil si ma. Vystrašil som vás, vystrašil? To je dobré. Lebo prečo? O chvíľu budete tuhý. Čože? Hluchý? Ja, že som hluchý. Ty hluché poleno. Ja som hluchý. Ja vám dám hluchý. Dajte si na mňa pozor, vy hluchý. Čože? Áno, dávajte si na mňa pozor, pretože priatelia mi hovoria Van Gogh. Keď sa naštvem, odhrizne vám ucho. Už si nedá prepichnúť, nedám. Ty hluché poleno, ja ťa dorazím. Haló, Bernardo? Áno, tu je Ivo. Prosím ťa, zavolaj mi k telefónu, Milagros. No tak. Ahoj, milý. Miláčik. Veríš, že tvoj nežný hlas je prvá vec, čo ma dnes potešila? Ivo. Moment. Čo je? Niekto chce s tebou hovoriť. To nepôjde, lebo mám stretnutie s Nestorom Mirandom. Myslím si, že by si ho mal prijať. Kto je to? Ja, Ivo. A slečna má absolútnu pravdu. Mal by si ma prijať. Zatiaľ ahoj, zavol. Dozvedel som sa niečo o tvojich pletkách so slúžkou. Ale ak si myslíš, že to nechám tak, si na veľkom omyle. Neviem, o čom hovoríte. Všetky informácie mám, ako sa hovorí, z prvej ruky.
Aha, predpokladám, že od mojej matky. Na to mi záleží. Mal by si si to rozmyslieť. Si Di Carlo. A to znamená, že som lepší ako Perez či Riso? Pozri sa, Ivo, ty vieš veľmi dobre, ako to myslím. Nemám vôbec náladu na tvoje ironické poznámky. Nie, neviem, ako to myslíte, vážený pán Riso. A ešte niečo. Vôbec sa mi nepáči, keď so mnou niekto hovorí výhražným tónom, aký používate. A po druhé, to, že som chodil s vašou Pozri sérou... sa na to, aby som ťa úplne zničil, nepotrebujem tvoje povolenie. Vyhrážate sa mi? Áno. Vyhrážam sa ti. Moja dcéra bude šťastnejšia, keď jej milenec zomrie, ako by ju mal opustiť. Nehovoriac o tvojej rodine. Čo s tým má moja rodina? Mal by si vedieť, že vaša firma sa nachádza vo veľmi zlej situácii. A keby som chcel, o týždeň by bolo po nej. Takže myslí na budúcnosť svojej rodiny. Ivo, porozmýšľaj. Mojej dcére smútok nepristane. Poďte ďalej. Rýchlo, rýchlo. Sadnite si. Počkajte, tak, tuto to máte. O, chudáčikovia, skoro nám tam umreli hladom. O, ste úplne vychudnutí, ubožiatka moja. Hladné. Už si ani nepamätám, čo je to jedlo. No, nie ja. Ahoj, chlapci, videl som vás. Vy, odtiaľ to radšej vypadnite. Tak sa už nehnevajte, zle ste ma pochopili. Čo hovorí? Vraj sme ho zle pochopili. Čo ty myslíte? Vysvetlím. Vy si myslíte, že som to nevedel? Že som netušil, že tá autodielňa skrachuje? A preto som aj prišiel do tohto domu, aby som pánstvo presvedčil a dokázal mu, že sa bez vás nezaobíde. No jasné, preto ste záhradník. Nie som žiadny koledník. No, toto je koniec. Luisa, najdrahšia nie, moja. Nie, Nestor, nie. Federico je doma, nie. Ty si chcela, aby som prišiel. Ale aby sme sa porozprávali. O čom? O Ivovi. Ivo. Áno. Od nášho prvého rozhovoru si robím starosti. Nestor, nesmieš mu nič prezradiť. Ľutujem, Luisa. Ale už je neskoro. Ty si mu to povedal? Ešte nie, ale o chvíľu sa máme stretnúť a potom mu to poviem. Veď ho tým zničíš. Práve naopak, Luisa. Zničil by som ho, keby som mu nadalej klamal. Poviem mu, že som jeho otec. Ale ja to popriem. Luisa, ak pôjdeme na test DNA, ako dlho to ešte budeš popierať? Prosím ťa, to mi nerob. Zničíš ma, počuješ? Nehovor hlúpostí. Ivo pochopí, prečo si pred ním tajila pravdu. Mala si strach a strach je pochopiteľný. Prosím ťa, nerob to. Je mi ľúto. Prepáč. Už som sa rozhodol. Ak to urobíš, už sa neuvidíme. Takú daň za svojho syna rád zaplatím. Andrea, je tam Ivo? No, tak mi daj číslo na jeho mobil, nepamätám si ho. Nie, nejde o nič dôležité, daj mi ho, prosím ťa. Áno? Dobre, ďakujem, dovi. Je mi oveľa lepšie. To je také dobré, že sa to ani nedá opísať. Dobre, dobre, ale pohnite si, nech vás tu nikto nenájde. Kde je Sokoro? Nechajte ich, najprv ma musia vypočuť. A čo? No predsa môj plán. Aký plán? Aký plán? Ja som sa tu zamestal, aby som pánstvu dokázal, že vy dvaja ste nepostrádateľní. Ako?
Zničím im celú záhradu a bude. Nie, to nemôžete urobiť. Len ho nechaj, nechaj. No. Nech ju zničí, inak nás totiž pánstvo nikdy nevezme späť. Urobíme z nej Pompeje. Potom im nezostane nič iné, len aby vás obidvoch prijali späť. Nie, to nejde. Prosím vás, pani, musím ja s vami hovoriť. Ja nechcem hovoriť, už ma neobťažujte. Kto je to? Ja. Už som vám predsa povedala, že... Je to dôležité, pani. Vás nezaujímá váš syn? Čo to hovoríte? Strácam ho vďaka vám. Áno, strácate ho. Ale nie vďaka mne. Prosím vás, odíďte. Boli ste niekedy zaľúbená? Samozrejme, že áno. Skúste si spomenúť. Nechcem spomínať. Bolo to pochabé. Nie. Mýlite sa, láska nie je pochabá, je úžasná. Prosím vás, prestaňte! Pozrite sa do zrkadla. Už stačilo, prosím. Uvidíte zatrpknutosť vo vašich očiach, ale za to nemôže láska. Ak svojho syna chcete opäť získať, musíte ho pochopiť. Ja Iva milujem. Presne takisto, ako ste vy voľakedy milovali. Nedali by ste všetko za to, aby ste aspoň na chvíľočku znovu ľúbili. Tak čo ty na to? Krásna, veľmi krásna budova. Je to dobrá škola však. Áno. Veľmi dobrá? Veľmi dobrá. Ale stále nechápem, čo tu vlastne robíme. Už si tu niekedy bol? Nie, nie, nebol. Chodila sem tvoja matka. Nikdy ti to nehovorila? No, vedel som, že tu študovala, ale nikdy ma sem nezobrala. Aj ja som tu študoval. Naozaj? Áno. Koniec koncov je to veľmi dobrá škola. Ivo, pred mnohými rokmi, keď sme boli študenti, bol som do nej bláznivo zaľúbený. Do mami? Áno, do nej. Do tvojej matky. Áno. Luisa bola tou najväčšou láskou môjho života. Veľmi som trpel, keď som ju stratil. Dobre, ja rozumiem, ale nechápem, prečo mi to hovoríte. Mám dosť vážny dôvod. Chcem ti totiž povedať niečo veľmi dôležité. Je to tajomstvo, ktoré nosím v srdci. Tajomstvo? Áno. Tajomstvo.